Nebrzdí to, ty kokot! Keď si kokot? Bo ja nemusím tu trávnik zajebávať do piče. Ten motor ide po piči. Ja viem. Však Páťo vravo, že veľmi zachovali. Výfuk parádny Krista. No však aj ja Krista som skoro zajebal. Svetlo si mi vyjebal venku z toho. To je láďak tam dole. Vieš taký? Nie, nehaj. Športové tomiče.